Dobrý deň, vítajte vo zvernici Leinzer Tiergarten vo Viedni. Jeho súčasťou je nádherný les, Hermesvilla, ako aj krásne výhľady na Viedeň. Do areálov vstúpime jednou zo šiestich brán, tzv. Leinzer Tor. Zvernica Leinzer Tiergarten, nachádzajúca sa na západnom okraji mesta Viedeň, bola z veľkej časti prenechaná prírode. Má plochu 2450 hektárov. Na tejto trase nájdeme aj náučný dobrodružný chodník. Je dlhý 2,5 kilometra. Na jeho tabuliach nájdeme rôzne témy. Typické dreviny viedenského lesa, biotop mŕtvého dreva, pôdu či korene stromov. Pozdĺž cesty je možnosť prestávok na sedenie. Súčasnú rozlohu dosiahol Leinzer Tiergarten v 18. storočí za vlády cisára Františka Jozefa I., jedného z najdlhšie panujúcich monarchov v dejinách. Aj dnes tu môžeme obdivovať impozantný zámok snov, Hermesvillu, ktorú dal postaviť pre svoju manželku, cisárovnu Sisi. Vonkajší areál sa píši krásnou záhradou. Zaujímavosťou je, že ulica vedúca k vile bola jedna z prvých vo Viedni, ktorá mala elektrické osvetlenie, a vila bola tiež jednou z prvých budov vo Viedni s telefónnym spojením. Na trase nás čaká pestrá paleta biotopov od rybníka cez potok, les až po otvorené lúky s krásnym výhľadom na hlavné mesto Rakúska, Viedeň. Leinzer Tiergarten je súčasťou viedenského lesa Wienerwald, ktorý sa tiahne bezprostredne pred branami Viedne. Zásadný význam pre prežitie množstva lesných organizmov majú odumierajúce a mŕtvé stromy. Medzi typických obyvateľov, žijúcich najmä v blízkosti čistých potokov a studničiek, patria salamandry škvrnité. Veríme, že sa vám Leinzer Tiergarten zapáčil rovnako ako aj nám. Pozrite sa ďalšie videá od Daphne o rôznych iných lokalitách.